Ideme ďalej. 146 Felker Ištván a vedľa neho so 165-kou Cehula Lukáš. Felker Ištván a 165 Cehula Lukáš. Poprosím štartové číslo 146 Felker Ištván a 165 Cehula Lukáš. Priatelia, skúste sa sem tam aj za seba pozrieť potom, pretože nám prichádzajú autíčka a pomaly, ale isto urobte nám troška miesta. Očakávame štartové čísla 146 a 165. To je už kategória S6. Felker Ištván, Sáznej Devenhat a 165 Cehula Lukáš na štart. Posledná výzva.